Nič. Čo čakáš? Že sa zosypem? Alebo že ťa budem na kolenách prosiť, aby si tú sociálku odvolal? Veľmi sa na mňa hneváš? Nie. Kdeže? Uvarila som tej milej pani kávičku, ukázala som jej, že máme poriadok v skriniach. Príde zase pokecať o živote. Neodvolám ju, kým nepochopíš... Koho som si vzala? Na to som prišla aj bez pani zo sociálky. Že sa máš vrátiť domov. Elenka potrebuje oboch rodičov. A ty potrebuješ mňa. Myslíš? Tým útekom si ma v tom iba uistila, Hana. Ja som ten, ktorý ťa drží nad priepasťou. A ty netušíš, do čoho sa púšťaš. To sa mi vyhrážaš? Nie. Len chcem, aby si dostala rozum. Prisahal som pred oltárom, že sa so mnou budete mať ako v bavlnke. Tak prosím ťa, pochop, že vás chcem iba chrániť. Že na nás pošleš cudziu žensku, z ktorej má Elenka strach, tým? A z cudzieho Brezu ho nemá, keď ju stráži. Breza je kamarát a nechce mi vziať dieťa. Ale mne áno a berie mi aj celú rodinu. Ježiši, koľkokrát ti mám povedať, že s ním nič nemám? Nie. Len odkedy sa kamaráti so študentami, si ako otrhnutá z reťaze. Myslíš, stej, na ktorú si ma ty priviazal? Asi bolo na čase. Povedz mi jediný rozumný argument, prečo sa nechceš vrátiť domov. Ale kraviny o strihaní krídel si nechaj pre seba. Čo je? Špehujete nás, či ju náhodou nebijem? No tak to máte smolu. Pretože ja by som sa ženy v živote nedotkol. Nie, ja sa len hlásim do služby. Že by vám konečne došlo, že máte slúžiť mne a nie jej? Alebo vám ona píše hodnotenia? Nie.